tu sú dva na noc, tieto sú dva. Nie, to odráža svetlo. Tu sú odrázky. No, ideme na to? Pozeraj sa dopredu. Marečku, výborne, Marek, poď, výborne, poď, utekaj. Teším sa, že si chceli, šup, aj bez prchy, budem rád, keď prídeš. Priatelia, v tejto krásnej kategórii M13 sa umiestnil Maxim Štrba. Od 32, ale naozaj, že aha, sekunda, úplne presne sekunda, je to možné?